V Interclinic sa staráme o vaše zdravie s profesionalitou, úctou a komfortom. Naša moderná a priateľská atmosféra je miestom, kde sa každá návšteva stáva pozitívnym zážitkom pre celú rodinu na každom kroku. Na termín nikdy nečakám, čo je pre mňa veľmi dôležité. Rovnako oceňujem ich diskrétny prístup a vynikajúcu preventívnu starostlivosť na gynekológii. Na oddelení estetickej dermatológie mi vždy dobre poradia a nastavia ošetrenie podľa mojich predstav. Manažment klienta je skutočne efektívny a starajú sa o mňa s rešpektom. Kladieme dôraz na vysokú úroveň starostlivosti od prvotnej konzultácie až po pooperačnú starostlivosť. Mal som problémy s dýchaním počas spánku, no po operačnom zákroku na ORL v Interclinic je to už minulosť. Pooperačné izby sú na vysokej úrovni a starostlivosť bola naozaj profesionálna. Cítil som sa tu komfortne a v bezpečí. Interclinic je aj miestom, kde sa deti cítia príjemne a v bezpečí. Naša stomatologická starostlivosť o detských pacientov je jemná, priateľská a plná porozumenia. Je to tu pekné a všetci sú tu na nás, na mamku a ocka veľmi príjemní. Pani doktorka je veľmi milá a nebojím sa, keď ma vyšetruje. Poskytujeme aj špecializované služby v oblasti cievnej chirurgie, urológie, detskej nefrológie, spa kliník a plastickej chirurgie spojené s estetickou medicínou. Naša odborná starostlivosť vám pomôže získať nielen zdravie, ale aj sebavedomie. Interclinic, miesto, kde sa starostlivosť o vaše zdravie spája s profesionálnym prístupom a komfortom. Vyberte si kvalitu a starostlivosť, na ktorú sa môžete spoľahnúť. Pre celú rodinu, každý deň. Príďte sa presvedčiť sami. Tešíme sa na vás. Interclinic.